Som Dušan Snopko a som mzdár. Vo svete účtovníctva sa pohybujem už viac než 14 rokov a mzdové procesy nastavujem a riešim denne. Viem veľmi dobre, koľko času a energie zaberá zbieranie podkladov k mzdám. Často sú neúplné, chodia neskoro, z rôznych zdrojov, rôzne papieriky, SMS-ky, e-maily, niekedy bohužiaľ nič. A vy z toho skladáte celkový obraz. Práve preto sme vytvorili NHR. Jednoduchý nástroj, ktorý vám túto prácu výrazne uľahčí. Nie je to žiadny komplikovaný HR systém. Je to veľmi praktická pomôcka pre mzdárky a účtovníčky, ktoré chcú mať veci pod kontrolou, šetriť čas a poskytovať klientom lepšiu službu. Čo vám NHR prinesie? Prehľadné podklady k mzdám pripravené na pár klikov. Rýchly prístup ku karte zamestnanca, k dochádzkam, k rôznym typom neprítomností, očierkám, nadčasom a podobne. NHR zbiera údaje od zamestnancov automaticky cez mobil alebo iné zariadenie pripojené na internet. Umožňuje vrátiť sa k dátam spätne, všetko si dohľadať alebo si veci naplánovať. NHR predstavuje podporu legislatívy, bezpečné dáta, jednoduchý export pre vaše účtovníctvo, ale aj import do mzdového softvéru. NHR vám pomáha, nie vás nahrádza. Chápem, že mnoho ľudí má rešpekt pred zmenami. Je nám to veľmi prirodzené, všetkým. Ale technológie sú tu na to, aby nás odľahčili, nie aby nás ohrozili. A keď máte nástroj, ktorý rutinu bude robiť za vás, môžete sa venovať podstatnejším veciam. Napríklad poradenstvu, novým klientom alebo rastu vášho podnikania. Aké sú najčastejšie otázky, ktoré dostávame? Koľko trvá zaškolenie? Skutočne len pár hodín. S NHR sa naučíte pracovať rýchlo, intuitívne. Či potrebujete nastaviť špeciálne moduly? Vieme upraviť funkcionalitu podľa toho, ako pracujete. Od úplne jednoduchého nastavenia až po zložitejšie moduly a funkcionalitu. Koľko času mesačne ušetrím? Toto naozaj záleží len na vás, podľa toho, koľko klientov budete z NHR spracovávať. Najviac času pochopiteľne ušetríte, keď ich budete mať v systéme všetkých. Bežne ušetríte hodiny, ale niekedy aj celé pracovné dni. Ako to viete premietnúť do svojich ziskov? No jedným z benefitov NHR je, že budete vedieť spracovávať oveľa viac klientov za rovnaký čas. Určite je tiež veľmi dôležité povedať, že vaša práca bude mať presnú štruktúru, budete si ju vedieť lepšie a efektívnejšie naplánovať. Využite preto online bezplatnú konzultáciu, kde počas 20 minút vám vysvetlíme, ako NHR funguje a prečo sa hodí aj vám.